Po roku aktivity majú ružoví kukláči a ich nasledovníci bezohľadnosť na cestách pod kontrolou. Prišiel čas, aby sa Unión zavďačil všetkým zodpovedným vodičom. Brief. Nadviazať na úspešnú kampaň z roku 2009. Ukázať posun kukláčov od trestania k odmeňovaniu všetkých zodpovedných vodičov. Idea? Aj medzi celebritami sa nájdú zodpovední vodiči, ktorí si zaslúžia byť odmenení. Ružoví kukláči v nečakanom a prekvapivom momente prerušia programy. Vniknutím do scenára sa stanú ich súčasťou. Stratégia. Našu stratégiu sme postavili na získaní si príjemne šokovaných celebrít. Aktivitu ružových kukláčov ocenia do takej miery, že sa sami stanú ambasádormi značky a messageu kampane. To je aké milé. V druhej fáze kampane ružoví kukláči pripomenuli víkend bez nehody. Pozitívnu aktivitu podporenú Uniónom. Na komunikovanie využili spravodajskú reláciu. Nečakané situácie sa následne samovoľne šírili medzi verejnosťou. Kampaň zaujala aj média ako benchmark ojedinelého využitia mediálneho priestoru. Výsledky. Unión si upevnil svoju pozíciu lídra v kreativite a efektivite komunikácie vo svojej kategórii. 50% denný nárast uzatvorených zmluv povinného zmluvného poistenia v období kampane. 17% pokles nehodovosti v roku 2010. Kukláčom sa opäť podarilo dostať do hlavného televízneho vysielania a ich brandované posolstvo opäť nabralo väčšie rozmery. Ďakujem.